Si jebnutý do piče, nechytaj to do tej paprče prijebanej. Krista ti jebem. Rob mi nervy. Jebnutý. No to chcem vidieť, vypýtal si to daj. Tak to bolo zastavené, lebo to chytil. A to išlo len 47 sekúnd. Pripál mi to. Daj, ale ja chcem aj točiť. Potom. To sa aj napil, ty kokot, tvoj stýd. Je tam ešte? My sme tu ty kokot teraz, jak úplne už aký maniaci. No akože buď schovávame ulice, alebo bereme drogy. Jano, si nafetovaný jak mrok. Ty si jak žltačka. Som nevyspadný, ale nafetovaný teda nie. Nie. Ale si na rozjazde, aj? Na ničom si nie? Dal som si kúsok kvôli piči, lebo som mal nervy aj. Tak ako mi vysvetlíš ten výzor, ty kokot? Tak ti hovorím, že som bol nízky. Požičal niekomu peniaze? Prečo ich pláš, ak by si niekomu požičal a nevrátil? Tam je. Projekt Tanušky.